Počas situácie, ktorá momentálne panuje na Slovensku i v Poprade, myslia kompetentní aj na zraniteľné skupiny, ako sú napríklad ľudia bez domova. Bez peňazí, s oklieštenými možnosťami a potrebou pomoci sa starostlivosťou o bezdomovcov zaoberal aj popradský krízový štáb. Ľudia bez domova sú potenciálnou hrozbou. Krízový štáb prostredníctvom sociálnych pracovníkov sprísnil opatrenia vo svojom zariadení na Levodskej ulici. Najlepšou prevenciou je osveta. Striktne sa snažíme dodržiavať, aby napríklad nákupy si urobili jeden pre piatich, aby sa nám vlastne v nákupných centrách nezdružovali, takisto v potravinách. Ľudia bez domova sa k situácii postavili v rámci svojich možností. Veľká väčšina sa opatreniam prispôsobila. V rámci svojich možností dokázali si títo klienti aj sami zaobstarať nejaké rúška. Niečo sme aj my poskytli, takisto rukavice. Vybavení sú aj zamestnanci zariadenia krízovej intervencie, ktorým sú pravidelne dodávané rúška. Bezdomovci sú pri vstupe do zariadenia monitorovaní. Budeme pravidelne merať týmto ľuďom teplotu, aby naozaj sme predišli nejakej možnej karanténe. V prípade karantény má zariadenie k dispozícii miesto, kde by sa podozriví z nakazenia mali združovať. Mestská polícia hovorí o minimalizovaní pohybu ľudí bez domova. Naše hliadky monitorujú pohyb týchto osôb, upozorňujú na povinnosť zakrývania si tváre a taktiež, aby sa zbytočne zhromažďovali. A v prípade, že ústredný krízový štáb príjme nejaké opatrenia týkajúce sa voľného pohybu na verejnom priestranstve, budú tieto osoby prednostne umiestňované do vojenských stanov na ulici Levodskej. Vojenské stany ale zatiaľ zývajú prázdnotou. Ich čas pravdepodobne ešte len príde.